No a tam sme išli, tak tam sme boli kratšie, chceli sme proste vyskúšať nejaké kasinka, tak sme boli v tom Bellagiu, čo sa točila Dannyho 13, myslím tam. Okay. Takéto najznámejšie, čo tam je. Tak nejaké peniažky treba zobrať. Tak prišiel som, že chceme hrať poker. Minimum $200. Tak dobre, no tak som tam zobral $200, sadol som na stôl, za 10 minút 0. A všetci, čo sme tam chalani boli, sme išli s nulou a babi proste na random nejakých automatoch a proste na nejakých srajdách, čo tam ťukáš, tak zarobili proste fluse. A keď plánne ideš do Vegas, to nemôžeš rátať s tým, že tam ideš na profit. No, s tým, že z Las Vegas sme si zrobili malú, keby mali trip na Grand Canyon. Najlepšia vec na západe. Čo sa týka prírody a týchto prírodných javov, a jak som to povedal, tak toto bolo insane. Ale bolo fajn. Ja som bol spokojný, ale čo odporúčam, keď ste v Los Angeles Universal Studio. To bolo pre mňa, čo milujem filmy, tak to bolo pre mňa úplne, že... Ty si filmovo-seriálový dosť, no. Kámo. Tam si prišiel a proste na jednej strane Simpsonovci, mohol tam vojsť do tej vočkovej krčmy, úplne jednak iné spravené, tam potom, jak sa to volá, Bradavice po česky. Pošiel si proste do takéhoto 3D kina alebo 5D kina a proste si bol zrazu na Cybertrone a už si tam bojoval s nimi, kámo. Bol si